Oddanú prácu pre obec. A ja vám chtěla požehnat plnú zdravíčka, hlavne Božieho požehnania, láske, porozumenia, furt dobrý vtip. A ďakujeme za všetko. A ešte veľa úspechov. Jakie już to nadujalo kusów zamiast. To jeszcze nie wszystko. Czy si to zasłużył? Wszystko na liczy, no. Można robić. Tutaj Rozbalita, uvidíte. wydawaj. No, podoba sa? Asi hej, no je to super, no. Obróćku si namalowali? Ďakujem šúrne. Jeszcze raz pozdrawiam. Wszystko najlepsze. Ďakujem šúrne. Ďakujem. Ja się tutaj kończę, to noga jak machałem. No aj od mene. Ešte robili týchto, jak uvažujeme, a tak zodpovedne, jak doteraz všetko. Nie je to ľahké. So všetkým sú problémy, ale na to sme tu však dali, tak ja vidím, že budeme rozvíjať našu krásnu kamionku ešte ďalej, keď budeme zdravé hlavne a na tie porozumenia v dobrej robote, lebo to je veľmi dôležité. Vidíš, už to sa deje v druhých samosprávach, jak nie je súhra, spolupráca a potom to ku ničomu nevede. Ja jem všetko rád zrobil, keď máme dobrú spoluprácu a vidíme do toho výsledka, že hlavná vec je tak, jak je doma jem bol naučený začať a dokončiť. Bo nemá zmysel robiť, dáš to a potom zajzdaš to a z toho je nič. Takže pomalé krok za krokom robíme to, čo je potrebné pre našu obec. Takže ešte raz srdečne ďakujem všetkým a na ďalšiu robotu sa teším spolu s vami.